predškoláci, ale aj ostatní škôlkári. Veľmi pekne vás vítam u nás v základnej škole. Pre vás, predškolákov, je dneska veľmi veľký deň, lebo dneska vás oficiálne zapíšeme do školy a dostanete o tom taký doklad, taký papier, že ste zapísaní do školy, aby ste potom od septembra mohli nastúpiť povinnú školskú dochádzku, aby ste mohli prísť do prvého ročníka. Takže dneska je toto dôležité pre vás. No ale predtým, ako to tak urobíme, tak by sme sa aj s vami zoznámili. Ja som sa tu s niektorým už trošku stihla porozprávať, ale všetci sme na vás zvedaví, nie len ja, ale všetci ostatní, aj pani učiteľky, aj vaše maminky, ako sa budete predviesť tu u nás vo veľkej škole. No a ako sa najlepšie zoznámiť, no tak cez nejakú rozprávku. A my sme si pre vás, alebo naši žiaci si pre vás pripravili jednu takú rozprávku, a niektorí ste mi už aj našepkávali, že asi o čom bude, tak verím, že sa vám rozprávka bude páčiť. A ešte vám jedno prezradím. Nie len, že si tú rozprávku pozriete, ale potom sa stanete aj jej súčasťou. Spolu s vami vstúpime do tej rozprávky a tamto budeme mať také trošku pokračovať. Takže vám prajem, aby ste mali len samé pevné a príjemné zážitky z tohto dnešného dňa, aby ste sa tí, ktorí sa na školu netešia, aby ste sa tešili po dneskajšku, a tí, čo sa už tešia, tak aby sa tešili ešte viacej. Tak nech sa vám všetkým darí. Prajem vám pekné popoludnie, príjemné strávania tuto s nami v našej škole. No a poďme na to. I
Ja wiem, co to jest. No!
Či Poliak. Cítime veľká krajina. A